A tak to sme dopadli. Krem pasky to spojí jedno. Nie, to iba. V okolí nikto. Ďuro, kde je neutrál? V strede? Oj, nemáš to v neutráli. Jakže? Teraz je v strede, no. Neboj sa. Pusti ho. Ježiš, viem otočiť asi loď. Tu v pohode dáš na dĺžku, pôjdeš pomaly. A tam je pričina vľavo, čo? Pozri tam. Tam vľavo. A ja tam to akurát pichne vrtuľu. Čo tam vypadá vapor? Rýchle, že bež toho počal, ja chvíľu to počal. Ja štartuje more, chvíľa. Čo robíš s tým? Bež tu na chvíľu. Dobre, ideme. Máš? Už toho hodili vrtuľu asi.